Začiatok školského roka na prvý pohľad ako každý iný, no snáď nikto nikdy by nebol povedal, že okrem prváčikov sa do školy budú tešiť aj staršie ročníky a dokonca už nechcú byť doma a chcú v škole zotrvať. To bude také, keď odíde ten pápež, že či neskončíme zase doma, to je také otázne, tak ale teším sa do tej školy. Čiže nie si za to, aby sa distančne vyučovalo, chceš byť v škole? Áno. No, podľa mňa to je návrat do školy, lebo môžem sa stretávať s kamarátmi. Takže v škole normálne. No, radšej škola ako doma na samote, bez kamarátov. V základnej škole na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici sa aj za prítomnosti vedenia mesta stretli vo štvrtok ráno na školskom ihrisku nielen spolužiaci, učitelia, rodičia, ale aj prváčikovia so svojimi novými kamarátmi a pani učiteľkami. Po 10 minútach a krátkych príhovoroch to na prvý deň stačilo a okrem prvákov a piatakov sa všetci rozišli domov. Do nového školského roku nám nastupuje 245 žiakov, ktorí sa budú vzdelávať na prvom stupni v 11 triedách, na druhom stupni tiež v 11 triedách. Na prvom stupni nám nastupuje 47 prvákov do troch tried. Máme 196 žiakov na prvom stupni. No a budeme vlastne fungovať v normálnom chode, tak ako sme pred pandémiou fungovali, s tým, že bude veľký dôraz samozrejme, tak aby bola dodržaná bezpečnosť a ochrana zdravia našich detí. V základnej škole Andreja Kmeťa v Žarnovici začal školský rok tradične slávnostnou svätou omšou v kostole a potom sa všetci presunuli do svojich tried. Tu okrem vynovených priestorov dolnej chodby čakala na žiakov a učiteľov jedna zmena. Nová pani riaditeľka. K dnešnému dňu máme na našej škole 104 žiakov. Veľmi sme sa na našich žiakov tešili, napriek tomu, že nám trošku klesol počet. Pani učiteľky aj všetci zamestnanci sa snažili školu pripraviť najlepšie, ako sme vedeli. Máme vystierkovanú, vymalovanú novú chodbu, krásne priestory v triedach. 7 prváčikov sa po prvý raz videlo v triede so svojimi spolužiakmi a svojou pani učiteľkou. Samozrejme ešte za prítomnosti svojich rodičov. Čo ti rodičia nakúpili do školy? Veci do školy a tašku. A povieš nám, čo máš v tej taške? Pastelky a zošity, ešte peračník, ešte tam mám prezúky, si tam mala. Prezúky. A rúško. A rúško. Aj v základnej škole v Hodruši Hámroch čakali na žiakov a pedagógov zmeny. Nový pán riaditeľ a pani zástupkyňa. Budeme sa snažiť čo najviac kvalitniť ten pedagogický proces, najmä keďže som originál učiteľ informatiky, tak čo sa týka informatizácie a digitalizácie obsahu vzdelávania, popracujeme takisto na školských informačných systémoch, tak aby rodičia čo mali čo najširší prístup k digitálnym službám a samozrejme moja osobná ambícia je participovať čo na najväčšom množstve výziev a projektov, ktoré budú vstupovať vlastne do toho vyučovacieho procesu, tak aby sme skvalitnili a zlepšili vyučovanie práve z prostriedkov, ktoré sú poskytované či na úrovni Európskej únie alebo na úrovni ministerstva školstva. Kým ešte donedávna táto škola zápasila s počtom žiakov, dnes je situácia iná. Len pred pár rokmi prekročili magickú hranicu 100 žiakov, v tomto školskom roku ich nastúpilo vyše 140. Tešíte sa do školy? Ja sa teším. Veľmi? Veľmi. A na čo sa najviac tešíš? Na učenie. Učenie, ha? A ty sa na čo tešíš v najväčšej škole? Na učenie. Na matematiku! Angličtina! Veľu budeme ja na všetko! Zazvoň krajom naša pieseň, nech zvie mesto, dedina, že pre všetky šťastné deti školský rok dnes začína.